Takže dobrý deň. V rámci dnešného skúšania som si vytiahol otázku, ktorá sa zameriava na rozhodnutia v trestnom konaní. Konkrétne na trestný rozkaz, príkaz, rozhodnutia sui generis a opatrenia. Pokúsim sa teda podať čo najkomplexnejšiu a najštrukturovanejšiu odpoveď. Aby v tom bol poriadok, svoju odpoveď som si rozdelil do niekoľkých logických častí. Úplne na začiatok si musíme zadefinovať, čo to vlastne to rozhodnutie v trestnom práve je. Poďme teda na prvú časť. Bez toho, aby sme pochopili tento základný pojem, sa ďalej jednoducho nepohneme. Je to absolútny základ. Je dôležité si uvedomiť, že rozhodnutie nie je len nejaký obyčajný dokument. Ide o veľmi formálny akt, ktorým orgán činný v trestnom konaní alebo súd autoritatívne aplikuje právo na konkrétny prípad. Musí mať presne zákonom stanovenú formu a obsah, inak je jednoducho neplatný. Dobre, základ máme. Teraz prejdime k prvému konkrétnemu typu a tým je trestný rozkaz. Už ten podtitulok Zjednodušená spravodlivosť nám celkom dosť napovedá. Poďme sa pozrieť, ako to funguje v praxi. V podstate si trestný rozkaz môžeme predstaviť ako takú procesnú skratku. Vydáva ho jeden sudca sám, bez toho, aby musel zvolávať hlavné pojednávanie. Ale pozor, má to jednu zásadnú podmienku. Skutkový stav musí byť úplne jasný a spoľahlivo preukázaný. V takom prípade môže sudca rozhodnúť o vine aj treste. A hoci je to zjednodušené konanie, výsledok má povahu plnohodnotného odsudzujúceho rozsudku. No a tu sa logicky vynára otázka. Ak sa rozhodne takto zrýchlene, bez klasického súdneho procesu, má obvinený nejakú možnosť sa brániť? A odpovede, samozrejme áno. Zákon tu pamätá na ochranu práv a dáva k dispozícii riadny opravný prostriedok, ktorý sa volá odpor. Ten môže podať nielen obvinený či jeho obhajca, ale napríklad aj prokurátor. Účinok odporu je naozaj zásadný. Ak sa podá včas a oprávnenou osobou, tak v momente, keď sudca nariadí hlavné pojednávanie, trestný rozkaz sa zo zákona ruší, ako by nikdy neexistoval. A celý prípad sa prijednáva v klasickom hlavnom pojednávaní. Dobre, posúňme sa teraz k ďalšiemu pojmu, ktorým je príkaz. A tu je dôležité hneď na úvod povedať, že toto je niečo úplne iné ako trestný rozkaz. Príkaz nerozhoduje o vine. Príkaz je teda špeciálny nástroj, ktorý slúži orgánom na to, aby mohli vykonávať rôzne procesné úkony. A to hlavne v prípravnom konaní, teda ešte pred súdom. Typickými príkladmi sú situácie, keď treba rýchlo konať, napríklad získať povolenie na domovú prehliadku, zaistiť majetok alebo nariadiť odpočúvanie. A toto je ten najdôležitejší rozdiel, ktorý treba na skúške zdôrazniť. Proti príkazu sa nedá odvolať, neexistuje voči nemu žiadny opravný prostriedok. Je to tak nastavené zámerne v mene rýchlosti a efektivity trestného konania. Fajn, a teraz sa dostávame k dvom takým, povedzme, špecialitám, ktoré úplne nezapadajú do bežných kategórií. Sú to rozhodnutia sui generis a opatrenia. Začneme tými rozhodnutiami sui generis. Ten latinský názov znie možno trochu zložito, ale v preklade znamená jednoducho svojho druhu. Sú to teda jedinečné právne akty, ktoré majú svoje vlastné, špecifické pravidlá a formu. Tými najznámejšími príkladmi sú jednoznačne obžaloba, čo je vlastne ten kľúčový akt, ktorým prokurátor posúva celý prípad na súd, a potom návrh na schválenie dovody o vine a treste. No a poslednou kategóriou je opatrenie. A tu sme na úplne opačnom konci spektra formálnosti. Opatrenie je totiž najmenej formálne rozhodnutie. V podstate ide o bežné, každodenné administratívne a operatívne úkony, ktoré sú potrebné na to, aby sa celé konanie hýbalo dopredu. Napríklad treba ustanoviť tlmočníka, určiť lehotu, vydať súhlas so zadržaním. Sú to skrátka technické veci, ktoré zabezpečujú plynulý chod procesu. A tu, opäť, podobne ako pri príkaze, platí, že proti opatreniu sa nemožno odvolať. A je to aj logické. Predsa by bolo absurdné, keby sa niekto mohol odvolávať proti tomu, že mu bola stanovená lehota na zvolenie obhajcu. To by celé konanie iba zdržovalo. Tak, a úplne na záver mojej odpovede, aby som ukázal, že som tie rozdiely naozaj pochopil, dovolím si to celé zhrnúť v jednej prehľadnej tabuľke. V tejto tabuľke krásne vidíme to spektrum. Na jednom konci stojí trestný rozkaz, je to v podstate rozsudok, rozhoduje o vine a treste a existuje proti nemu obrana vo forme odporu. Na úplne opačnom konci je opatrenie, čisto technická, operatívna vec, proti ktorej sa brániť nedá.
A niekde medzi tým je príkaz, tiež bez opravného prostriedku, ale slúži na závažnejšie procesné úkony. No a rozhodnutia sui generis stoja tak trochu bokom, lebo majú svoje vlastné špecifické postavenie. A možno ešte taká myšlienka na záver. Prečo vlastne trestný poriadok pozná takúto pestrú škálu rozhodnutí? No, je to preto, lebo trestné konanie musí neustále hľadať rovnováhu. Na jednej strane je tu obrovský tlak na rýchlosť a efektivitu a na to slúžia práve príkazy a opatrenia. No a na strane druhej je tu absolútne kľúčová ochrana práv jednotlivca. A tu zas garantuje napríklad možnosť podať odpor proti trestnému rozkazu. Táto rozmanitosť je teda odrazom tohto večného balancovania medzi efektivitou a spravodlivosťou. Ďakujem za pozornosť.